Finley, hasičské autíčko. Hrdina Scooty. Vypočuj si silu môjho motora. Scooty, môžeš ho stíšiť, prosím? Snažím sa študovať svoju knihu poštových predpisov. Ach, prepáč mi to, Miguel. Ja študujem komiks Super automobil. Pozri sa, práve v tomto čísle sa Super automobil zúčastní veľkých pretekov proti motorkám z Marsu. Fíha. Jaj, kamaráti. Chcel by som byť taký rýchly ako Super automobil. Potom by som isto vyhral dnešné preteky. Hlavne si daj pozor, aby si bol poriadne umytý. Správna údržba a čistota sú pre dobrý výkon dôležité. Hej, ale teraz na to nie je čas. Preteky sa už začínajú. Mal by si nechať prezrieť výfuk. Spôsobuje príšerný zápach. Ahoj, ahoj, ahoj! Toto je pretekárska dráha. Žiadna naháňačka. Naozaj? Ale ako budeme súťažiť, keď nemôžeme jazdiť naplno? Myslím to do doby, než začnú preteky. Aha, no dobré. No tak, na čo čakáte? Tuším, že dnes budem rýchly. Ako by som mal zvíťaziť? Ale no tak, DJ, vieš predsa, že vždy vyhráva Finley. Je predsa najrýchlejší. Nož, čo na to povedať, kamaráti? Som hasičské auto. My musíme byť rýchle. Nikto nie je rýchlejší než Super automobil a ja študujem jeho jazdu. Mnoho šťastia, Scooty. Bude sa ti úžasne dariť. Dobre, teraz počúvajte. Dráha je označená oranžovými kuželmi. Pôjdete pozdĺž tých kuželov cez parkovisko, potom okolo toho kopca a napokon priamo sem na cieľovú čiaru. Nejaké otázky? Nie. Dobre. Na miesta a ideme. Musím byť rýchlejší. Musím byť ako Super automobil. Brum, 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 brum. Teraz poznáte silu môjho motora. Kam sa všetci podeli? Áno, zákruta. Žiadne kúžele už nevidím. No správne. Toto je tá cesta. Myslím. Nemôžem byť tak ďaleko pred Finleym. Určite som odbočil na nesprávnom mieste. Tamto je cieľová čiara. Scooty? Určite ma predbehol v zákrute. Náš víťaz, Scooty! Páni, skvelé preteky, Scooty. To hej, kto by len tušil, že budeš taký rýchly? Áno, takže sme ani nevideli, ako si prešiel okolo. No ja... Ale ja... Ešte nikto ma neporazil v pretekoch Race Orama. Blahoželám, Scooty. Počúvaj ma, Finley. Nie som rýchlejší ako ty. Vieš, stalo sa to, Viem, čo sa stalo. Prehral som. A ty si vyhral. Tak je to. Tento raz si síce vyhral, rýchla strela, ale to iba preto, že som neštartoval ja. To by ste zízali, kto je najrýchlejší. Hej, ale Scooty porazil dokonca Finleyho a Finley je rýchlejší než ty. Isté, áno. No určite, jasné. Čo na to povedať, Dex? Teraz som tu najrýchlejší ja a všetci to už vedia. Áno, určite. Áno, Scooty. Určite. Ja to proste nechápem. Predtým som nikdy neprehral. Nemôžeš vyhrať každé preteky, Finley. Pokiaľ si sa snažil zo všetkých síl, nemal by si byť smutný. Ale ja som záchranárske auto. Ak nie som najrýchlejší, tak nie som dosť dobrý, aby som bol hasičským autom. Byť hasičským autom nie je iba to, akú rýchlosť vyvinieš. Je to o zodpovednosti a statočnosti a ty tieto vlastnosti máš. Si skvelé a rýchle hasičské auto. Nie som si taký istý. Ale ahoj, ty náš rýchly šampión, vyhrávajúci preteky.
Čo pre teba môžem urobiť? Len povedz. Natankovať, prosím. Na súťaži som spotreboval veľa benzínu. Ako si želá, zlatíčko, ale nedostaneš nič obyčajného. Dostaneš môj najlepší benzín. Je to podsta mať prvotriedneho svetového pretekára, ako si ty tu v našej skromnej čerpacej stanici. No dobre, Lois, to auto žiada benzín a nie prejav. Fajn, ale ja mu umiem predné sklá. Ach, ty bleskový malý školský autobus. Nazdar, šampión. Máš nejaké pretekárske tipy? Ty trénuješ, Scooty? To preto si frčal tak rýchlo? Prešiel si na nový druh oleja? No tak, aké je to tajomstvo tvojho úspechu? Chceme byť rýchli ako ty. No, viete, myslím, že to musíte naozaj chcieť. Daj nám aspoň jeden tip. Ako si sa pripravil? Pripravil? No, bol som v umývačke, čítal som si o superautomobile. Umývačka, no jasné, dobrý kúpeľ. Bol si čistulinky ako zo škatulky. Hej, presne ako superautomobil. Idem k umývačke dať si kúpeľ. A ja tam idem tiež. A ja chcem byť víťazom ako Scooty. Obchody nemôžu ísť lepšie, každý sa chce umyť. Haha, všetci túžia byť ako ty, Scooty. Hej, no, prosili o niekoľko tipov. Keď o tom teraz tak rozmýšľam, ty si sa nikdy nenechal umyť. Ako sa zahvízdalo, ty si hneď vyrazil na preteky. No hej, lenže... Pozri, dôležitý je nápad všakže. Čo keby si dal extra špeciálny kúpeľ, To je to najmenšie. Chceš byť na tú slávu čistý, nie? Akú slávu? Volám všetky autá. Vypočujte si, čo si o Scootym. Nebol vždy tým najrýchlejším, ale tvrdo pracoval, dočiahol až na dno a objavil, že má srdce šampióna. Áno, skvelé. Si pripravený, Scooty? Poď za mnou. No tak choď, Scooty. Toto je tvoja oslava. Ale Finley, ja si to skutočne nezaslúžim. Teda jasne, vyhral som jedny preteky, ale nie som najrýchlejší. To ty? To by som si želal. Mohol by som byť stále hasičským autom. Čo ty myslíš? Že nie som dosť rýchly, aby som mohol robiť svoju prácu. Myslím, že by som asi mal dať výpoveď. Ale to nemôžeš. Tak už šľapni na plyn, šampión. Ideme. Oslava práve začína. Hej! Takú oslavu nemá nikdy ani superautomobil. Každý má rád hrdinu, je to veľký šampión. Každý chce byť hrdinom ako on. Haló, poďte sem. Šampión nám chce niečo povedať. Čo sa deje, Scooty? Máš pre nás variť ďalšie tipy? Áno, prezraď nám. Chceme byť rýchli ako ty. Prezraď nám. Dobre. Je tu jedna vec. Myslíte si, že som vynikajúci šampión, ale ja som tie preteky nevyhral. Čože? Viete, náhodou som to vzal omylom s kratkou a skončil som pred Findlym. To je dôvod, prečo som dorazil do cieľa ako prvý. Nechcel som, aby ste si mysleli, že som vyhral. Ale nikto ma nepočúval, keď som to chcel vysvetliť. A potom cítil som sa dobre. Mysleli ste si, že som najrýchlejší. Ale nie som. A mal som sa viac snažiť povedať vám pravdu. Všetkým sa vám ospravedlňujem. A Findlymu, tebe zvlášť. Findlay bol skutočným víťazom pretekov. Findlay je najlepší. Tie preteky som teda vyhral ja, takže som skutočne rýchly a nemusím dávať výpoveď. Kam to ideš? Mám pocit, že ma tu už nikto nebude chcieť, Finley. Dobre, Finley. Volám všetky autá. Budeme pokračovať v oslave na počesť Finleyho, pretože bol najrýchlejší. A Scootyho, pretože objavil odvahu, aby priznal pravdu. Každý má rád hrdinu, každý má rád víťaza. Radujme sa, že môže vyhrávať. Stálo to veľa odvahy, aby si povedal pravdu, Scooty. A guráž je dokonca lepšia než rýchlosť, kedykoľvek. Každý má rád hrdinu, je to veľký šampión. Každý chce byť hrdinom ako on.